Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Šumňa vrecko s nami byliny, tešili sa ako diliny. Neváhali, hodili ma do auta, nedal som bakšiš, zabuchli vráta. Čaká nás level Pomáhaj a chráň. Zorganizuj vojenskú obranu osady. Ciele: robotníci musia prežiť, dobytok musí prežiť a bónus budeme mať, ak zabraníme ogrom v kradnutí minci. Riaď vojakov, aby bránili pracujúcich vidiečanov. Počet vidiečanov a vojakov je rovnaký. Použij jeden index na súčasný prechod dvoma polmi. A to pole bude pole vojakov a druhým polom bude pole obrany. Toto pole budú tvoriť tieto dva body, ktoré budeme brániť našimi vojakmi a zvyšnými prvkami pola budú samotné vidiečania. No a tu máme to pole obrany definované, zatiaľ je prázdne. Na riadku 5 do neho pridáme prvý prvok. Túto pozíciu budeme brániť a druhým prvkom bude táto pozícia. No a potom už budeme pridávať do neho len vidiečanov. Vytvoríme si aj pole vojakov, zatiaľ je prázdne. A vidiečania spolu s vojakmi vytvárajú pole priateľov. Tých priateľov si nájdeme pomocou metódy nájdi priateľov a uložíme si ich do premennej priateľia, čo je vlastne pole. A tým polom začneme na riadku 11 prechádzať. Ak typ priateľa bude vojak, tu prichádza novinka, tak toho vojaka pridáme do pola vojakov na jeho koniec. Zatiaľ tam nič nie je, takže prvý vojak samozrejme pôjde na začiatok. Inak, keď to nie je vojak, už to môže byť jedine vidiečan a vtedy toho vidiečania pridáme na koniec tohto pola. Prvého vidiečana pridáme do pola s indexom 2. No a môžeme si to aj dokázať. Dáme si tuto, nech nám hrdina povie napríklad, kto je na treťom prvku alebo kto je v treťom prvku pola. Pole je číslované od nuly. Takže hľadáme vidiečania, ktorý by mal byť v druhom prvku pola obrany. Je tam Gisela. A Gisela je táto. No a tieto indexy sú dôležité. Vojak s indexom 2 bude brániť tú Giselu. Čiže zistíme, ktorý vojak bude brániť tento vstup. Bude to vojak s indexom 0. Takže ideme do pola vojakov a nájdeme si vojaka s indexom 0. Takže tento vchod bude brániť tento vojak. Môžeme to zmazať. Pre i v range použijeme dĺžku pola, dajme tomu vojakov. Kľudne by sme mohli použiť aj dĺžku pola obrany. Je to rovnaký počet. No a čo budeme robiť? Budeme posielať tých vojakov na obranné pozície. Takže budeme prechádzať polom vojakov. S indexom I. Príkaz bude obrana. A cieľ obrany bude defend a I. To znamená, dajme tomu
Vojak s indexom 5 bude brániť pozíciu s indexom 5. No a ešte dáme, nech sa zapojí potom do boja aj náš hrdina, aby sme sa pokusili aj tie mince uchrániť. Takže sem dáme nájdenie najbližšieho nepriateľa. Ak ho náš hrdina nájde, alebo naša hrdinka, alebo máme penderu. Môžeme to vyskúšať. Súmňa vrecko s nami byliny, tešili sa ako diliny. Neváhali, hodili ma do auta, nedal som bakšiš, zabuchli vráta. Tu máme toho nášho vojaka. Cool combat! U ktorého sme predpokladali, že bude aj brániť ten vchod. Vidíme, ako vojaci brania pridelenú postavu. Ak sa hýbe postava, tak vojak ju nasleduje. Títo dvaja vojaci brania pozíciu.